pauza. Bola si skvelá. Vďaka. Som od prírody náročná. Svoje role si starostlivo vyberám. A svoju voľnú chvíľku si chcem režírovať sama. Tvaroch Milko na scénu. Akcia. Jemná chuť ma pohladí a zvodná vôňa očarí. Je to môj idol. Také moje DBVčko. No predsa, dobro to bez výčitiek. Ovocné tvarohy Milko. Vaše DBV.